Tak čaute, máme tu ďalší deň. A čo máme dnes, asi štvrtok, neviem. Ja už som bol v obchode. Bol som kúpiť nejaké veci na čistenie aut, na detail, na umývanie a bol som aj po tú časť na Acuru. Že tam musíme ten vymeniť tú časť, čo vlastne otvára, zatvára tú chladiacu kvapalinu, aby išla do obehu. Jožko na nej musí vymeniť ešte hmlovky, sa tam dávajú druhé a ja chystám auta na prepravu, čo odchádzajú tie M5-ky, Sequoia a všetky tie auta. Potom tam odchádza 560-ka, tá 300SL 129 žehlička sa predala, ide takisto a Corvetta C5-ka. Snad som na nič nezabudol. RTčko ešte ustáva zatiaľ tu na. Na to sa chcem pozrieť budúci týždeň, dať to na zdvihák a pozrieť sa, čo všetko tam bude chalanovi treba, aby sa to naobjednávalo všetko. Musím sa tomu povenovať cez víkend. Už tu začína byť teplo. Že teraz koľko je? 10, 11 hodín, už je tu 25 stupňov. Čož je OK. Objednal som veci na Durango, strašne veľa, skoro všetko, ešte mi zostávajú svetla, lebo som chcel kúpiť nejaké aftermarket, ale všetko, čo som našiel, bol proste jeden veľký prúser, zlé recenzie na to sú, kde sa to zahmlieva, že nie sú dobré. Takže uvidíme, na Durango mi treba len fakticky svetla a chyba mi jeden chladič na olej, takže idem ho zháňať. A poďme do šapy a tam si natočíme nejaké veci ešte. Som v servise, kde sme nechali S8-ku. A S8-ku už bere EMA a auto je hotové. Tak problém s S8-kou čo bol? Bol ten, že sa ich kameru bol ten, že jak je tá šruba na olejovej vani, tak oni ak to vypustili a dali zase nový olej tam potom čo vymenili to tesnenie, tak nevymenili podložku tú tesniacu na šrube a kolo nej to teče. Ja neviem, prečo to tak je, ale na tých V10-kách, proste keď sa raz mení olej, treba dávať nové podložky, lebo oni potom už netesnia, takže nebolo to nič vážne, nechceli žiadne extra peniaze odo mňa, nič. A všetko je v poriadku, ma bere S8-ku domov do garáže a ja idem teraz na Copart, lebo auto, tento Durango nešťastné, čo sme mali pred zákazníka, je na Coparde, ale není ešte live na aukcii, pretože nemali techničak. A ten techničak prišiel včera ku nám. Takže ja teraz beriem techničak, idem na Copard, idem to tam zložiť, nech auto ide do aukcie a idem naspäť na šapu a ukážeme si tam pár nejakých vecí s druhým Durangom. Tak poďme. Takže techničák sme zložili a budeme čakať na aukciu. Tak držte palce, aby sme neprerobili na Durangu aj gate. Ja vám dám vedieť, si nahráme aukciu, keď bude. Dúfam, že to stihnem, nezmeškam. Som veľce zvedavý. Ja nemám pas. Okej. Okay. Takže ideme teraz naspäť na dielňu. No a ukážeme si Durango. Takže ja som už naspäť na dielni. A máme pár noviniek. A to je tá, že máme tu narazník. SRT-čkový.
na Durango. Problém je ten, že pri preprave sa trošku poškrabal na dvoch miestach, ale to opravíme, než sa bude malovať. No a tu na máme kapotu. SRTčku. Máme tu bordel. Zas. Takže tu nám mám ten predný nosník, čo je pod narazníkom. Ten železný. A ten ide fakticky sem. Sa montuje na tento nosník a na tento. Lenže keď si všimnete, tak tento nosník je v poriadku. Je rovno. Tento. Ale tento som zistil, že je krivý. Proste je krivý. Takže ja musím dať toto dolu, to účko, čo je polamané, poje preč a toto vyhnúť naspäť do tej strany a dobre, že mám ten preč, tú priečku prednú, lebo zašrubujem tu na dobrý nosník a budem vedieť, koľko to mám posunúť, aby nám sedeli šruby. Takže toto urobím a tým pádom všetko sa bude môcť poskladať. Svetla sú v čudu aj s tými držiakmi, takže som kúpil nové, sú na ceste. Tuto priečku som kúpil novú. Nejaké tie plastiky som kúpil nové. Tento radiátor nebol na sklade, takže ide z eBaya. Tento radiátor a ventilátor, to už máme nové. To je jeden, druhý. A ventilátor máme tu úplne nové. Takže fakticky ja to zajtra narovnám, dám tam tú priečku a teoreticky keď dám tú priečku, tak mi treba už len to účko, dúfam, že príde čo skoro a môžem dávať radiátory a skladať všetko naspäť. Jožko do tej doby, do zajtra večera by mal mať pomaľované tie veci, takže mohli by sme to mať hotové do týždňa. Tu sú ešte hmlovky na to auto. Takže určite budem natáčať, jak to budem opravovať a jak to budeme skladať. A poďme. Jak už môžete vidieť, nás trailery tam vzadu. Už je 280 KSL, ktorá ide do Nemecka. Na budúci týždeň ide zbytok aut Slovensko, Česko. Takže všetko to chystáme. No a tu samozrejme hluk. Čo robí? A tu káble som povyhadzoval, musím prerobiť tie radiátory, no tie kare. A Jožko už pomaloval kapotu znu. Ja dobre to vyšlo. Dobre, na to, že to prišlo pred dvoma hodinami. A na to, že to prišlo pred dvoma hodinami, je to dobre. Ale Jožko, keby sa ti podarilo aj z druhej strany tak zrobiť. Tepa, jak to vidno, bordel takde. A tá kapota sa z druhej strany vybrusí, srať na to. Dobre, to je.
Tak. Tu pekne môžeme vidieť, jak toto je rovné. A toto, jak je krivé. Tu niekde, v tejto časti to povolilo. Že toto nemusí ísť tam. Takže toto máme. Už je to prišrubované, tá strana bola dobrá. Tá bola rovná. Ale táto bola krivá a už vidíte, že je úplne rovnúčka. Tu na ne sú šruby ešte. A môžete vidieť, jak to pekne pasuje na šrubu. To je bez šruby. Lebo na začiatku ono to bolo tu. Niekde tu. Ja som to síce dal tu. Dal som šruby najprv. Som pozrel, jak to sedí. Šruby von, ale jak som uvoľnil ten hydraulický piest, tak sa to vrátilo. Takže som toto s hydraulickým piestom posunul až sem niekde. Takže keď sa to vrátilo, tak sa to vrátilo presne, jak má byť. Hej, to bolo rovné. A tým pádom, aj keď tam dám šruby teraz, hej, tak tam nebude žiadne pnutie. Takže predok máme pekne vyrovnaný. Tak a v pondelok mi príde to účko, čo som vybral to, toto tu. Takže to pôjde zase naspäť sem. To je to dolu, okolo toho a hore. A potom tu pôjde ďalšie. Takže máme to vyrovnané. Kapotu aj narazník máme pomalované. Tým sa dneska sereme, tak je kurveta, lebo na mne šli ventilátory a som musel napojiť na novo, dať to do bužíriek a napojiť to na spínače, keď sa stočí kľúč, tak pôjdu, ale auto nám zase neštartuje, nevieme prečo, ale viem, že sú tie porty tam na baterku zničené, takže sa mení baterka aj celý kábel štartéru a uvidíme, či máme správny tento dostatok prúdu, aby nám rozsočilo motor a dalo aj iskru. Tak uvidíme. Masaker! Masaker! Vydaj mu!
náročný deň za nami. Takéto dni sa mi páčia. Už ten nosník máme pripevnený na furt. Všetko je rovné. Čakáme na zbytok, kedy diely prídu. Tuším, že v pondelok. Ďalšia vec, spojaznili sme korvetu. Urobili sme ventilátory na nej. Takže budúci týždeň sa doskladá a pôjde na predaj konečne. A Jožko mi pomohol s korvetou a ešte zrobil a ja vlastne naprajmoval veci na SRT fejkové. Takže je sobota, končím 5 hodín, trošku ešte niečo musí tam dokončiť. Tak, ja idem domov, konečne. To je brutálny deň, brutálna sobota. Ale bohužiaľ museli sme to dokončiť, museli sme dať do poriadku tú korvetu, ešte je na nej kopec roboty, ale celé to chceme dokončiť ďalší týždeň, lebo fakt v aute je strašne množstvo peňazí a musí to ísť na predaj, už to trvá roky. To, ja som kúpil to auto, to bolo nič vlastne, to ani nebolo auto. No i bol to úspešný deň, lebo narovnal som ten nosník na Durangu, opravili sme korvetu, natiahli, čo sme vlastne robili na korvete. Na korvetu sme natiahovali nové káble spredu až dozadu k baterke, nové tie terminály, nový ignition coil, neviem absolútne, jak sa to povie po slovensky. Nová baterka tam išla, lebo to auto išlo, prestalo ísť, nemalo proste iskru a tie káble neboli, boh vie čo, hlavne aj tie koncovky popraskané, nech to je fakt tak, jak to má byť. No a Jožko už aj dal do primeru vlastne tie diely. Ja vlastne som ani nemohol pokračovať ďalej s Durangom, lebo zbytok nemám, ale som rád, že prišiel práve ten jeden deň, jeden diel prvý, ktorý som potreboval, aby som narovnal tú ten nosník predný. Celé toto video bude rozhádzané, lebo to je z troch dní poskladané, lebo ja som fakt nemal ani točiť čas a len takéto, čo chvíľku bolo, tak som točil. Ale budúci týždeň sa to ukľudní, možno pojem aj po nejaké auto. Kúpili sme M5-ku, ktorá príde budúci týždeň v piatok. A uvidím, toto video bude asi vonku v nedeľu, čiže zajtra. A potom urobím nejaký ten talk, pretože veľa otázok bolo. Takže o tomto videu. Takže ja vám ďakujem. Určite ďakujem za komenty. Ja si to všetko čítam. A som rád, že to má takú odozvu. No a určite mi dajte like, dajte odber a koment, aby sme si trošku podebatili. A možno do budúcna uvidíme, zrobíme nejaké liveko s chatom alebo niečo, že by sme si podebatili všetci. Tak sa zatiaľ majte a ja si idem trošku užiť víkend, lebo ja neviem, kde mi hlava stojí. Tak čaute.